Tak ja hrám za tým Dare Bakov z Popradu, zo Slovenska. Cestujeme stále pomaly 650 km. Sme tu už na 4. ročníku a naše ambície každoročne sú vyhrať čo najviac zápasov a zabaviť sa od piatku do nedele čo najviac. A s turnajom sme veľmi spokojní, strašne radi sa sem všetci vraciame, organizátori super, ľudia, ktorí mu pomáhajú organizovať super mužstva, kvalita vynikajúca, všetko si len pochvalujeme a o rok sa určite vrátime radi zase. Tak zdravím, sme behom pred tým ranou. Prišli sme z Rana do Slovenska 750 km. Prišli sme tretíkrát na tento, myslím si, že turnaj roka, na ktorý veľmi radi chodíme. Minulého roku sme dotiahli to do finále, skončili sme na 2. mieste. Toho roku nás cieľ je postúpiť minimálne do skupiny z 1. miesta, to by bolo ideálne. A tamto ostatné už je o šťastí, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Čo sa týka turnaja, veľmi vysoko to hodnotím. Je to od turnaja k turnaju čím ďalej tým lepšie. So I'm from Tavernes. Tavernes is a new club. We bring 2 teams. And I think today we plan actually to come and see how it goes. We didn't have like big ambitions. Of course we are here to win. I think like the level here is very high, so we have to learn from that. It's a quite new team. We just built a new team last 6 months, and we are pleased to be here. The pitch is great. The weather is great, and I think the organization is great also. So great organization, great tournament, and hopefully great performance.